tiesliače, pekná dedinôčka, horný koniec Majra, dolný Fialočka, horný koniec Majra, dolný Fialočka. Berú sa tiesliače ako tri sestričky, nimi pretekajú triarky vodičky, nimi pretekajú triarky vodičky. Jedinôčka moja, srdcu si mi milá, veru by som ťa ja s druhou nemenila. Veru by som ťa ja s druhou nemenila. Príjemný dobrý deň vám všetkým prajem, milí rodáci, vážení hostia. Vítajte na dnešnom spomienkovom stretnutí pri pamätnej tabuli Bronislavy Kubánkovej. Vítam vás všetkých domácich a hlavne zástupcov rodiny ešte raz. Vítajte, že ste prišli, sme veľmi radi. Ani sme sa nenazdali, uplynul rok, ako bola odhalená pamätná tabula pani Bronislave Kubánkovej. Takto 23. novembra v Lani sme sa tu zišli a sme veľmi radi, že ak sa nám podarí, tak ako dnes, vytvoriť dlhoročnú tradíciu, aby sme sa vždy toho okolo 23. novembra takto stretávali a pripomínali si pani učiteľku, pani riaditeľku, jej život, jej prácu, všetko to, čo vykonala pre našu dedinu. Či už pracovala ako učiteľka, riaditeľka, folkloristka, divadelníčka, všetko to, čo za roky života v našej dedine vytvorila. Takže ešte raz vám ďakujeme veľmi pekne. Nebudeme vonku dlho, aby ste neochoreli, len táto slávnostná časť a potom pokračovať budeme v klubovni Turist klubu. Takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a dovolte, aby sme teraz oficiálne za tónov hudby položili nový veniec a takto pokračovali v tradícii spomienkových stretnutí na pani Bronislavu Kubánkovú. A to teraz neriešim. Potom máte lístočky, tak by sme si... Keďže podujatie organizuje Matica Slovenská, pani riaditeľka Kubánková bola dlhoročnou členkou Matice Slovenskej, tak skúsime aspoň dve slovy z tejto hymnickej slovenskej piesne si zaspievať. Kto nad chvíľou vie,
tomu moja pieseň Ďakujeme pekne a teraz budeme pokračovať v spomínaní klubovní. Nech sa páči, všetci ste pozvaní.